Poďte prosím, vítajte. U nás pán doktor. Pán doktor. Leuška, predstavujem ti Judr Mantáka. Veľmi ma teší. Vychodilo ma teší. Je to špička, čítal som o ňom na webe vynikajúce veci. Ako právnik pomohol ľuďom s rozvodmi, majetkové veci. Áno, áno, je to skutočne tak. Naozaj mám širokú klientelu, za čo vďačím mojim naozaj rozumným cenám. A to mimoriadne rozumným, mimoriadne. Tvrdím, že každý bez rozdielu finančnej situácie si zaslúži kvalitné a kvalifikované právne poradenstvo. Toto je moja reč. Ďakujem. Všimol som si, že krývate, pán. A to nič, to je len taká maličkosť. Nie, zase mi takú maličkosť. Keby som sa na to... Radšej prejdeme k meritu veci. Vy ste hovorili, že máte problém s opaterou vašej dcery. To tak? Áno, ale vy, stop. Sadnete si, prosím. Ale nie, ja vás len trošku, Leuška. To naozaj nestojí za reč. Je to služba doktora doktorovi. Tak ďakujem. Bude to gratis. Ste zlatý. No, vidím, že vás to bolí. Áno, ľava noha. Táto? Aj, prosím, opatrne. Aj. Ale tu máte hrozne podliaté. Ale... Ako ste k tomuto prišli, pán doktor? Ale to vyzerá horšie, ako to v skutočnosti boli. Hej. Neviaže sa k tomu žiadna nejaká špeciálna historka. Viete, bol som na lezeckej stene a tam som zle trafil úchyt a potom som sa zrazu ocitol na zemi. No, spadol na zem, no tak to je potom všetko jasné. Hej. Tak trošku to len vydezinfikujeme. Viete čo, ale poďme k tomu vášmu prípadu, pán Miška. Nie, Miška je moja dcéra, ja som doktor Mišiak. Je to trošku komplikované, ale viete čo, trvám na tom, aby sme najprv ošetrili nohu a potom sa budeme venovať prípadu. Dohoda? Dobre, ak inak nedáte. Leuška. Teraz asi tomu môjmu prípadu chcete poznať nejaký kontext. To by bolo najlepšie. Tak začnem od začiatku. Z Linge som sa zoznal... Prosím. Pán doktor Manták je jedinečný prípad princípu nomen omen. On je totiž to naozajstný Manták. Čo si to dovolujete? A stavím sa, že tie modriny nemá spadu zo steny. Zrejme ho chcela nakopať nejaká dobrá duša, ktorú obralo peniaze, je tak? Ja neviem, o čom hovoríte. Nie? Nie. Ja vám veľmi rada osviežím pamäť. Z dôveryhodných zdrojov som zistila, že tuna Judr Manták si svoj titul kúpil na nejakej pofidernej univerzite na Žitnom ostrove, ktorú navštevuje asi tak 15 študentov ročne. A ďalej tu mám sťažnosti na pána Mantáka, ktorý mnohým ľuďom nasľuboval hory doly a potom zdrhol z ich peniazmi, keď sa ich prípadne dal vyhrať. Ale to je celé nezmysel. Čítal som hodnotenia na internete. Áno, vlastne. Dobre, že to spomínate. Všetky účty, ktoré zanechávali kladné hodnotenia na internete, boli vytvorené v priebehu jednej hodiny od vzniku stránky, takže sú falošné. Kladné hodnotenia si písal pán Manták sám. To musí byť nejaký... Nie, pán doktor Manták je jeden veľký omylák. Mu chcete zveriť osud vašej dcery, tak sa s ňou môžete rovno rozlúčiť. Pán Manták, je to pravda? To, čo povedala teraz doktorka Bila? Pozrite sa. Vy ste si objednali moje právne služby, tak pokiaľ nemáte záujem, tak tu nemám čo robiť. Dovidenia. A máte to gratis.